Novéna k svätej tvári. Pred hlavným sviatkom k svätej tvári, ktorý bude v útorok 17.2.2026. Deň prvý. O Mária, ukáž mi Ježiša, tvojho syna, nášho Pána a Boha. A iba to mi stačí. O najsvätejšia a láskavá tvár môjho adorovaného Pána Ježiša Krista. V hlbokom uzobraní ti túžim touto novénou ponúknuť malý veniec pokornej úcty a lásky, kiež by si v nej našiel zaľúbenie. Zapáľ moje srdce tvojou svetou láskou a posväť moju dušu, aby ti boli moje modlitby tak príjemné a milé. Ďakujem ti, pretože ty počuješ moje modlitby. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého. Amen. O najsvätejšia tvár Pána Ježiša, daj, nech ťa milujem stále viac. Naplnený láskou a pokorou padám na tvár v tvojej prítomnosti a klaniam sa ti, o najsvätejšia tvár nášho milovaného vykupiteľa, poznačená bolesťou. Spolu cítim s tvojou trpkou bolesťou, keď si sa v Getsemanskej záhrade potil krvou a prijal si ten potupný bosk Judáša. Úpenlivo ťa prosím, udel mi pre zásluhy tvojej dobročinnej lásky a nevyčerpateľnej trpezlivosti dokonalú ľútosť nad mojimi hriechmi. Už jej predvídanie ti spôsobilo krvavý pot. Musel si zniesť poníženie od zracu, ktoré bolo obrazom mojej falošnosti, ktorou som ťa aj ja toľkokrát zrádzal. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbáv nás zlého. Amen. O najsvätejšia tvár Pána Ježiša, daj, nech ťa milujem stále viac. Modlíme sa. O nežná a milosrdná tvár Ježiša, dobrotivo príjmi našu pokornú úctu, plnú vrúcnosti. Udel nám, nech ťa uctievame verne a láskyplne. Osloboď nás od všetkých duchovných a pozemských pút, ktoré nás v tomto živote ťažia, aby sme ti po smrti mohli vzdávať vďaky a chváliť ťa v raji spolu s anielmi po celú večnosť. Amen. Mária, Matka svätej tváre, oroduj za nás. So svojím milým synom nech nás požehná Panna Mária, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.